Potrebujete praktický priestor, ktorý využijete ako kanceláriu, sklad, záhradnú chatku alebo predajňu? Montovaný obytný kontajner od Hagro ponúka jednoduché a efektívne riešenie bez zbytočne komplikovanej výstavby. Tento model s rozmermi 3x6 metrov poskytuje dostatok priestoru pre široké možnosti využitia. Základy tvorí pevná kovová konštrukcia, ktorá zabezpečuje stabilitu a dlhú životnosť. O tepelný aj zvukový komfort sa starajú izolačné purpanely alebo panely s minerálnou vlnou. Celý kontajner je dodávaný v demontovanom stave, vďaka čomu je jeho preprava jednoduchšia a samotná montáž zvládnutelná približne za jeden deň. Na výber máte viacero farebných prevedení, od antracitu cez bielu až po imitáciu dreva. Či už potrebujete nový pracovný priestor, sklad alebo miesto na oddych, Hagro vám ho dodá pripravený na vaše využitie. Montované kontajnery Hagro. Praktické riešenie, ktoré dáva zmysel.